vždycky odporúčala meditovať. Sme chránení fialovým plameňom, nič sa nám nemôže stať. Okolo nás sú už proste kozmické lode všade. Môj kamarát v Lamači videl UFO pred 3 týždňami, 20 minút sa na neho pozeral. Koľko? Prosím? Koľko? Čo? 20 UFO videl 20 minút sa naň pozeral v Lamači. Všetci, čo ste z Lamaču. Hej. A ešte mi hovoril, že to musí byť niekde napísané. Volajte, nikdy píšte, to nebude napísané. Či ste pred 2 týždňami? 2,5 týždňa. 2,5 týždňa. A o koľkej? O 10. hodine večer. O 10. hodine večer. Nad futbalovým štadiónom. Ako dlho? 20 minút. 20 minút. Kto ste šli okolo z piva, alebo neviem. Cez ja som bola na pive, bohužiaľ. Cez ankenkový predaj. Ozvite sa, či ste videli UFO, lebo čiže, nikto o tom nič nepočul. Čiže no, ani nebude, alebo však to proste sa zatají, keď je aj nejaký taký podnet, ale ja ale som to videla. Ale poslucháči, ak videli, tak povedia. Ďakujem krásne, teším sa. Mne sa to dostalo, bol to môj kamarát. A ja som si toho vedoma, ja som tiež mala podobné zážitky, mám proste kamarátov a deti kamaráti, za ktorými chodili proste extraterestriálne bytosti. Sú všetci tieto bytosti členy Galaktickej federácie, o ktorej vlastne Kobra hovorí, že vlastne ten prvý kontakt, o ktorý prosíme, je stretnutie s tou Galaktickou federáciou, čiže s tými ľuďmi, ktorí prídu na tých úvah, ktorá k nám na Zem, lebo my sme súčasťou toho vesmíru. Máme telefonát. Dobrý večer. Bývate v Lamači? Dobrý večer. Bývate v Lamači? Bývate v Lamači? Počujeme sa? Počujeme. Bývate v Lamači, lebo ak nie, tak ste nezaujímaví pre mňa v tejto chvíli. No, budete možno veľmi prekvapení, pretože hovorte. Ja som z tej opačnej strany. Ja som luterán, evanjelik, ešte klasický luterán, ktorý nie je pod ekuménou. Hej. Takže jednoznačne sola Christus a sola scriptura, sola fide a sola gratia. Takto ja, prepáčte, nehnevajte sa, poznáte ešte Martina Lutera, klasických luteránov, nie tých súčasných. Ja som absolútne proti tomu, čo hovoríte. Ide o démonizmus, pretože Biblia nikde nespomína nejaké meditácie a ešte ezoteriku a ja neviem, akú astrológiu a tak ďalej. Práve ich odmieta. To už nevravím o záhrobnom živote, ktorý vôbec nie je biblický. Okrem kníh v starom zákone, ktoré sú apokryfné a ktoré má iba rímskokatolická cirkev po Tridentskom koncile v roku 1548, ktorý vyhrali jezuiti. Dobre, ale nezakázať hlboko do... Jedem zakázať takto hlbšie do histórie. Ešte k tej Márii a Mariánskému kultu. Neboha. Ľudia, veď sa spamätajme. Aj o tých zjaveniach Márie. Tam ide o... Mária bola s apoštolmi na letnice. Hej. Akurát keď Ježiš zomieral, to je Ján 19:25, skutky 1:14. A Mária sa už po skutkoch nikde viac nespomína. Apoštoli nikde nepridelujú Márie žiadnu výnimočnú moc. Ja vám teraz skočím, pane, môžem vám na chvíľku len? No? Viete o tom, že okrem tých 4 evanjelií sú aj iné evanjelia? No ja nemôžem, evanjelia vznikali až po 4. storočí, čiže keď vznikla tzv., alebo môže povedať otvorene, rímska cirkev za cisára Konštantína, keď dostala politickú moc a prenikli do nej samozrejme paganistické, čiže pohanské prvky. Hej, v ranej cirkvi toto neexistovalo, samozrejme ani krv detí. Veď sa preberme ľudia, veď naozaj poďme podľa písma. A tie evanjelia 4, originál, staré, presne ešte z obdobia pamätníkov Ježiša Krista. Tie apokryfné evanjelia sa absolútne stavajú proti týmto 4, s tým, že vznikali až po 4. storočí, ide o satanov podlo. Ďalšia vec, v starom zákone, v kanonických knihách, je Ježiš prorokovaný viacej ako 300 krát. Hej, s presnosťou. To nedokázal nikdy nikto, jedine syn človeka, Boh v tele, kde slovo sa stalo telom tak, ako malo byť a on za nás čistý, bez hriechu, za nás položil ako posledná obeť na kríži a posledná obeť krv a život za nás, aby na tretí deň ako prvotina stal z mŕtvych. To je vyznanie Ježiša Krista. A aby som doplnil, a to je v 2. Jánovom liste, ten, ktorý toto nevyzná a nedokáže povedať slovami, hej, tam ide vlastne o ten duch Antikrista, tak takému sa nemáme dokonca ani zdraviť a púšťať ho do domu, aby sme sa nezúčastnili. Ešte jednu dodatočnú otázku by som sa vás chcel spýtať. Prečo počúvate túto reláciu? Písal mi kamarát. Ja počúvam bežne Infovojnu,
A viete, o čom je tá relácia od začiatku? Počúvali ste prvé časti? O začiatku neviem. Keby ste počúvali od začiatku, tak by vám možno ten kontext bol trošku bližší. Takže, ale vy samozrejme máte právo na to, čo si myslíte jednoducho. Treba brať do úvahy určité záležitosti, a keď už sa odvolávate na Bibliu, keď sa v Biblii píše o tom, že presne tieto demonické bytosti ovládli cirkev, ktorej vy veríte. Prosím vás, neviestka, ktorá je odetá v purpure a v šarláte, opýta krvou Ježišových mučeníkov a spod oltára zjavení Jána 13. kapitole. No, a presne to, a to ste pochopili? Pochopili ste to? Však to je presne ono. Prosím vás, pápež má neomylnosť. Stavia sa na miesto Boha. Hej, to bolo na prvom tzv. Vatikánskom koncile v roku 1868 schválené. Neomylnosť pápeža. Kde sme? On sa stavia na miesto Boha. Postupnosť apoštolov nie je nikde v písme. Peter bol rovnocenný, samozrejme, mali pred ním rešpekt, ale ešte väčší rešpekt mali pred Ježišovým bratom Jakubom. Pavol si dokázal karhať Petra, kde Peter si nakoniec ohľadom obriezky pohanov, kde Peter si priznáva chybu a uznáva apoštola ako Pavla, ako za najväčšieho apoštola. Okrem toho bol apoštolom pohanov Pavol. Dobre, tu vás ja preruším, ďakujem vám veľmi pekne. Jediný dôvod je veľa hodín, dobre, ale povedali ste si určite, čo ste chceli. Máte sa pekne. Čo? Nie, však, ale v poriadku. Veď, ako... Však samozrejme. Ja som to vravel, že toto vzniká a je to v poriadku. Presne tak. A každý sme... Idem vypnúť tento pekelný stroj, lebo potom bude zase na mňa, že ja som zlý. Dobre, 23. hodina udrela. A ja vám ďakujem veľmi pekne, Silvia. Ja ďakujem. 21. decembra o 17. hodine. Zapnúť si a nechať sa unášať. Stredoeurópskeho času, aby sme boli v obraze. Tí, čo sú v Austrálii, alebo tí, čo počúvajú v Anglicku, minus 1 hodina v Moskve, plus 2, myslím, že? Dve aj cez zimu je to, myslím. Každý si to musí vypočítať podľa vlastného času. Converse time, myslím, že keď si dáte do Google konvertovať čas na tieto. A ja by som on... Tak, ja vám poviem tak, ja vám to vysvetlím, poslucháče. Ak je v kalendári 21.12.2001 17 hodín na Slovensku, všade inde je 2035 už. Hej, ale nič si z toho nerobte. Môžem ešte niečo povedať? Lebo jasne. Akože trošku tá energia z toho pána, ktorý volal naposledy, by som to len chcela, ako nejdem odpovedať nič na to, lebo nemáme na to priestor, len by som chcela povedať, že Boh je láska a láska je svetlo a to svetlo buď z človeka ide ho cítiť, buď mu ide z hlasu, z tváre, z prejavu, buď tak koná, alebo nie. Takže jedno, že či proste niekto rozpráva v Infovojne, alebo či niekto prednáša proste v nejakom chráme, je dôležité to, aký ten človek je. A keď je niekto